Video číslo 2.1, smer od Prešova cez Hanušovce do Vranova nad Topľou. Smerujeme k prevádzke Čemernianska 131, prevádzka autoplachty firmy Gikos. Pokračujeme po štátnej ceste číslo 18. Po ľavej strane bola benzínová pumpa Shell, pred nami benzínová pumpa Slovnaft. Odbočujeme doprava, nejdeme po hlavnej ceste, ale odbočujeme na vedľajšiu, ulica Prešovská, 200 metrov od značky, po ľavej strane benzínka Slovnaft. Pokračujeme ďalej rovno po Prešovskej ulici, 400 metrov. Pokračujeme ďalej rovno po hlavnej ulici. Na križovatke rovno stále 700 metrov. Stále po hlavnej ulici. Na najbližšej križovatke odbočujeme doprava smerom na hriadky Trebišov. Dostávame sa na ulicu Čemernianska. Na tejto križovatke odbočujeme doprava. Prešli sme 900 metrov. Po pravej strane je kultúrny dom časti Čemerné. Teraz pokračujeme po štátnej ceste číslo 553 smerom na hriadky Trebišov. 1100 metrov. Napravo sa nachádza grécko-katolícky kostol a presne oproti nemu je firma Gikos, prevádzka autoplachty. Je to 1200 metrov od značky Vranov nad Topľou.